marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Zubara si niektorí spájame s bolesťou, ale ako marketingovo uchopiť niečo, o čom ľudia sami od seba nepremýšľajú, lebo im je to nepríjemné? Dokáže marketing zmeniť správanie človeka a povedzme zvýšiť frekvenciu návštevu zubara? O marketingu pre niečo, čo bolí, sa budem rozprávať s Martinom Knutom a Andreou Polešenskou zo Shield Dental Clinic. Sledujete reláciu marketing k obedu a ak sa vám páči, začnite ju odoberať vo vašej obľúbenej appke, napríklad Spotify, Apple Podcasts alebo YouTube. Volám sa Jan Laurenčík a som senior konzultant z Basta Digital. Pán Knut, pani Polešenská, vítajte v relácii Marketing k obedu. Ďakujeme. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja sa chcem sa dnes baviť o takej téme, že ako sa robí marketing pre niečo, čo si ľudia spájajú s bolesťou. A teda, vy ste, uh, máte niečo z dočinenia zo Shield Dental Clinic a zubára si väčšina ľudí nespája tak úplne s nejakými príjemnými pocitmi, ale naopak. Tak ako sa robí marketing pre niečo, čo bolí? Andrika. Ja by som to rovno aj, aj povedala tak, že Uh, ono nebolí tá návšteva u zubára. Ono boli tie zuby. Čiže ono to boli predtým, ale neboli to vtedy, keď o to, u toho zubára ste. Čiže bavíme sa o tom, že uh, ľudí bolia zuby, čo je prirodzená vec. Bolia hoci kedy, bolia hoci koho. A uh, naša úloha ako marketierov je tým ľuďom vlastne veľmi jemne, pekne, zrozumiteľne vysvetľovať, čo ich čaká, že sa netreba báť. Čiže my veľa narábame s odbúraním nejakých predsudkov a veľa vysvetľujeme. Možno, že to je taká hlavná odlišnosť, že veľmi veľa vysvetľujeme a musíme to vedieť, ako to máme vysvetliť. Musíme byť citliví. Uh... To, to je úplne v pohode. Ja, ja teda napojím sa ešte na tú, že, že ako sa teda dá na takúto vec, ktorá bolí, ako na toto robiť mm. marketing, tak ono to je tak, že my, my si tak pracovne hovoríme, že to je ako keby ste robili... Uh, brand pre pohrebnú službu. Ne? To je vlastne že to je niečo také, čo nemôžete nikdy milovať. Toto, akože to je nejaký koncept love brandu, ako keby necelkom fungoval. E, samozrejme, že robiť značku e, zubára znamená v prvom rade veľmi hlboký ponor do psychografie, do psychológie. E, my máme teda naštudované pomerne dosť veľa kdejakých prieskumov a výskumov zo sveta, lebo u nás na Slovensku toto neexistuje. Ale vieme, že až 20% populácie, a to je teda taký spriemerované niečo medzi Amerikou, Norskom a krajinami, ktoré sa tomu venujú, až 20% populácie sú veľkí báči. To znamená, že oni neprídu v žiadnom prípade. A robiť teda dobrú, dobrú, dobrý marketing pre, pre Zubára, si myslím, že to je o pozicioningu toho brandu. To znamená, že poznať ten moment toho sprevádzania, tej podpory. To znamená, akože to, čo už hovorila Andrejka, že vlastne my sa snažíme, ako keby tých ľudí vyzývať k tomu, aby nemali obavy, pretože naozaj je to predsudok. Sú to mýty, ktoré sú s tým spojené. A ja keď to tak vnímam, že vidím billboardy, šil, a a teda akože roky si pamätám, že boli aj rôzne kreatívy a tak, tak... To sme v tých, radi. V tých momentoch v tých momentoch, že keď ma nič netrapí so zubami, tak to neviem, OK, no tak presne je nejaká automite. zubná klinika. Hm? Ale že potom príde ten moment, keď zrazu to niekoho začne trápiť a povedzme, že je cez poliny v Bratislave a zubára má možno, že niekde v Žiline alebo kde a že si povie, že tak asi by som si už tu mal naozaj nejakého zubára nájsť, že nemusím sa trepať niekde ďaleko. Že je to jednoduchšie toho človeka presvedčiť, keď už prišlo na lamanie chleba a že ho tie zuby začali bolieť? Um, áno, pretože vtedy je v situácii, že naozaj potrebuje pomoc a pokiaľ vie, že uh, je nejaký zubar, ktorý mu pomôže, tak, a to opäť potvrdzujú výskumy, a to sú výskumy, ktoré máme ešte z roku 2010, opakovanie z roku 2015, doba sa zmenila a taká tá rajonizácia, uh, to už neplatí a nemusí platiť. Ľudia si z Ubara vyberajú nie podľa vzdialenosti a nemajú problém za ním cestovať. A ešte aj z druhé, druhá strana mince, um, my sa snažíme um, byť celoslovenský. Takže máme kliniky v Košiciach, v Žiline, v Bratislave, takže pokrývame tú krajinu. Um, máme kliniku v Prahe, hej, máme Slovákov, ktorí cestujú do Prahy a nechajú sa ošetriť v Prahe. Um, čiže cestovanie nie je bariéra. A teda tá komunikácia v tej chvíli, keď ten človek už trpí nejakou bolesťou, je iná, alebo je to jedno, podľa vás? Vy myslíte už... komunikácia kde? Ne, neviem, že napríklad si dá v Google zubár, alebo neviem, zubná pohotovosť, alebo niečo také, že tu rôzne momenty asi môžu nastať vtedy, keď príde nejaký problém. A ja smerujem k tomu, že či tá značka v tej chvíli začína komunikovať inak. Všimol Nie. som si, keď som si pozeral weby, zubných klinik, že, že veľakrát presne, že doba sa zmenila, že dnes to je skôr že o peknom úsmeve, hej. Uh, že v zmysle takom, že veľa tých kampaní je o tom peknom úsmeve, že sú tam ukázané pekné zuby a sú rôzne kampane, uh, ktoré sa neviem, kto to presne robí, či vy, alebo vaša konkurencia, už si teraz nepamätám, v Teleráne niečo s pekným úsmevom, ale, ale že uh, toto toho človeka môže inšpirovať v tej dobe, keď žiadne problémy nemá, ale keď už nejaké problémy má, tak uh, či tá značka vtedy začína s tým komunikovať inak, lebo ho, neviem, ľahšie presvedčí? Nie, alebo... nie. Um, um, Naša práca je vidieť za kopec. Čiže my už sme prácu urobili v momente, keď človeka niečo bolí. On nájde rovnakú informáciu, keď sa pozrie na Google alebo na náš web. On má tú informáciu stále k dispozícii. A práve tak konzistencia v komunikácii, to, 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 ako ste vy povedali, že pamätáte si roky billboardy alebo nejaké vizuály uh, od šila, tak uh, to je to, že je super, že si nás pamätáte a vy si na nás vtedy možno spomeniete. No a ja by som teda akože k tomu ešte doplnil, že tam je to tak, že mm, ak teda môžem, že... Uh, nemeníme. Jasné, však. My máme proste jeden štýl komunikačný a, a to, čo proste nastane, tak je potom už uh, priamo taký ten, by som povedal, management pacienta, ktorý, uh, ktorý nastáva pri kontakte s klinikou na recepcii, lebo tam, tam už proste prichádza to také veľmi súcitné opatrovanie a, a, a sprevádzanie a pozývanie a tak ďalej. Čiže uh, marketing má nejakú rolu, Hej, proste doniesť toho človeka na, na, na recepciu, na kliniku a tam už proste nastupujú zase tie odborné medicínske uh, služby. Čiže me, zmení sa to v tom človeku len to, že dovtedy vnímal nejakú značku, nejaký brand, ale nevieme to aktualizovať tak, že konkrétne k nejakej jednej osobe odrazom čo si zmeníme, to sa nedá. Lebo keď si to vlastne predstavíte, tak z toho logického hľadiska je to tak, že v Bratislave sa v jeden deň alebo v Košiciach, alebo v Žiline, alebo v spádovej oblasti ráno zobudí nejaké množstvo ľudí s nejakým problémom, či už tak len v malom, alebo niekto už práve vysí na plafone, hej. Takže to už sú rôzne stupne bolesti a vtedy už vedia, že keď to oddalovali, oddalovali, už není pomoci, proste musia ísť a buď k niekomu, koho poznajú, k komu chodia pravidelne alebo k niekomu, o kom počuli, že je dobrý, alebo k niekomu, kto sa im zdá byť e, rozumný preto, lebo ich podporuje v tom, aby si to dali urobiť. A hlavne e, potrebujú termín. Potrebujú termín hneď. Čiže toto je e, ten rozhodovací proces človeka, ktorý už bolesť má. A, a, a ja sa vrátim k tomu, že Marketing pre niečo, čo bolí, práve toto sme sa teraz dotkli. Podľa mňa toho, čo marketing pre niečo, čo bolí, odlišuje, je, že my nerobíme s klasickým 4P, tak ako to marketieri poznajú, ale my tých P máme oveľa viac. My máme prostredie, procesy, personál. To, čo hovoril Martin pred chvíľkou, ten kontakt s recepciou, a vy tam prídete s bolesťou, je dôležitý. Ako ho príjmu, ako ho usadia. Hej, potom ako sa ako, ako prebehne ošetrenie, že to naozaj neboli, že to, čo si prečítal, je pravda, že je tam pekne čisto, že tam nepočujete vrtačku, že je to všetko v pohode, že tam je dokonca zábava, niekedy humor, hej, že tam je dobrá nálada. Toto všetko je dôležité. Čiže ten marketing pre niečo, čo bolí, je aj o týchto veciach. A toto platí od tej doby, keď si uh, zubné kliniky začali budovať značky, pretože... Ja si pamätám tú dobu, keď sa chodilo ku zubárovi alebo ku zubárke, ako ku konkrétnemu človeku. A dneska síce existuje nejaký doktor Šil podľa webu, že je to reálny človek a že reálne tam v tej klinike je, pôsobí a tak ďalej. Takisto ako existuje uh, doktor Martin, čo som si myslel, že to asi sa tak nebude volať niekto, ale volá sa tak niekto u vašej konkurencie. Ale reálne, keď tam tí ľudia prídu, tak ich ošetruje niekto iný. Že vlastne robí sa marketing tej značky. Veľa, asi nie, že vždycky, ale veľakrát, však tam personál tam je relatívne široký. Že e, toto, čo hovoríte, že máte oveľa viac P, že budujete značku, to vlastne akože platí od tej doby, keď už sa to takto stalo, že nejaká značka zubnej kliniky vlastne existuje. Do dokým to bolo tak, že sme mali že konkrétnych zubarov, ktorým sme chodili, lebo nám niekto poradil, že to sú, ten je dobrý, alebo tá je dobrá, tak to bolo úplne inak. Veľmi ma teraz láka vám povedať, že či dnes chodíte ku nekonkrétnym zubárom. Viete, akože chodíte tiež ku konkrétnym zubárom, len zubári tiež sú na voľnom trhu a tiež pochopili, že bez marketingu sa to nedá. Ale nič nové sme my nevymysleli, toto zahraničie je úplne bežné. To je dávna vec. A, a chcem len povedať, že je to veľmi podobné, ako je to napríklad v právnych kanceláriách a v iných, že proste nesie to meno nejakého svojho oca zakladateľa ale on vlastne garantuje ako keby, že kvalitu ten človek. Je to znamená, že naberá si svojich nejakých stážistov, naberá si nejakých inšpicientov a, a púšťa ich ako keby do tej prvej frontovej línie len vtedy, keď má záruku, že splňajú všetky nejaké kvalitatívne parametre. To isté sa deje u zubárov. A, a, a proste to, to je len svedectvo toho, že ten trh dozrel, že, že sa správa veľmi m, konzistentne v zmysle... Uh, chceť ponúknuť čo najvyššiu kvalitu. hlavne uh, ten doktor Šil, nielen, nie že teda je to reálny človek, uh, že to nie je len značka, ale to je človek, ktorého vy stretnete na tej klinike, pretože on nie je zatvorený iba uh, vo svojej ambulancii, ale on chodí do ambulancií iných, on sa stretáva s tými ľuďmi, on sa pohybuje, on je nonstop prítomný na recepcii, čiže dokonca chodí po ostatných klinikách. Uh, Takže to, je, to nie je výmysel. Je, je to konkrétny človek a je to človek, ktorý vám tie zuby aj robí. A ktorý na všetko aj dohliadne. Chápem tomu samozrejme, ja som skôr smerovala k tomu, že tých doktorov tam je viac a doktoriek. A že vlastne je to zaujímavé, že ten brand zase je kopec klinik, ktoré mm. takéhoto doktora v názve nemajú a mm -hmm. že tam je tam nejakých 80, 20, neviem koľko zubárov alebo zubariek a sa nejako asi v čase menia. Čiže vy ste povedali, že chodím ku konkrétnemu. Áno, chodím, ale nemám istotu, že keď tam príjem na vodu, tak tam stále bude pracovať. Čiže je to také, že je to zv... zaujímavé, že ten brand vlastne prebral to, čo si bola. Tá dôvera bola hlavne k tomu konkrétnemu ja, lekárovi a dnes to je vlastne dôvera... V dôvera ku klinike. Brand kliniky. Mm. No ku klinike, ale hlavne teda akože že myslím si, že um, u doktora Šila je to presne o tom, že on vlastne nastavil veľmi presne akože vysokú látku tých procesov. To znamená, že tie procesy sú garantom toho, že dostanete vlastne naozaj veľmi kvalitnú službu. Potom samozrejme je tam ten jedinec, jeho jemnosť a tak ďalej, ale to už... Na toto my máme vlastne aj vnútorne vymyslenú takú... Niečo, takú akadémiu. Takú, takú akadémiu, vlastne. ktorá vlastne akože je veľmi taký ako keby doškolovák, by som povedal, že ak prídu absolventi zo školy, tak uh, musia ako keby tej klinike uh, a teda o, o, preto hovorím klinike, nielen osobe, akože doktora Šila, dokázať, že teda to vedia robiť a že môžu ísť naozaj ku klientovi, od ktorého potom chcú pýtať peniaze. To znamená, že to nie je tak, že... A v závere je to no, ten doktor Šil, ktorý povie, áno, už si pripravený. A tá príprava tak. môže tovať, trvať veľmi dlho. Hej? Pretože uh, aj na aj na webe, našom máme uh, takú vetu a, a, a ten web je písaný naozaj uh, z, z, z nášho života. My sme pri tej značke s, s Martinom 15 rokov a um, my sme tí, ktorí už um, naozaj vnímajú malé detaily a uh, keď, uh, keď uh, tvoríme texty, tak sa snažíme tam napísať to, ako to naozaj je. Že ne, nepíšeme tam nejaké kvetinky a ozdôbky a, a neviem čo kudrlinky, ale píšeme to, ako to je. A jedna z tých vied hovorí, bez problémov si sadnem ku hoci ktorému z lekárov, ktorí pracujú na klinike. Čiže tá dôvera, to je, to je niečo, čo funguje a čo platí. Tak, tak to iba hovorím preto, aby som možno trošku zodpovedala, že nie je problém, že nechodíte stále k ďurovi, alebo k Zuzke, chodíte na kliniku, kde či vás ošetri Ďuro alebo Zuzka, viete, že to bude dobré. Toto, toto je dôležité, že ľudia vedia, že to bude v poriadku. Chápem. Veľakrát pri značkách, ktoré sú v tomto segmente zdravie, vidím, že spolupracujú so známymi osobnostiami, že ten alebo tá herečka, herec, že chodia proste na tú kliniku a je to podľa vás stále dôležité, alebo to je už len tak povediať povinná jazda, lebo to robia vlastne akože všetci. Ej, že ja si to pamätám, keď sme robili kedysi pre očné kliniky viacere, tak som videl, no tak tí mali tú známu osobnosť, tí zase inú a že vlastne každý mal nejakú. A potom mi to prišlo, ak by sa to akože tak vyškrtlo, ako keď máte nejaký spoločný menovateľ, že to mm. potom asi vlastne akože každý to má, tým pádom to nehra takú dôležitú rolu, ale možno má úplne, že obratíte, že to je nevyhnutnosť. No ja myslím, že uh, keď by som sa aj, aj vás, nechcem robiť to, že, že vám na otázku odpoviem otázkou, takže sa to nespýtam, ale myslím, že sa nespájame so žiadnym menom, jedným, s nejakým konkrétnym človekom, hej, že to, to, to nemáme. K nám chodí veľa známych osobností, ale k nám chodí ešte viacej normálnych, bežných ľudí alebo sme pre všetkých a v podstate my sa túto nevymedzujeme nejako. Okay, ale že to je jasné, že chodí k vám viac tých neznámych, ale že, že či to je podľa vás dôležité? Že či uh, marketing? myslíme, že nie. nie, nie, nie. nie. Akože, Nechcem ani povedať, že, že v našom prípade je to nejaká v vodzúkach povinná jazda. Nie je ako uh, skúšame, ale nemyslím si, že toto je ten... Uh, nejaký taký akože veľmi dôležitý aspekt, je pravda tá, že my nechceme vytvoriť zdanie, že toto je nejaká klinika pre celebrity. To, to je proste to, co si veľmi strážime, preto to vôbec ani nejak neprotažujeme nejak dopredu. V maličkých kvapkách naozaj veľmi také akože veľmi vážime, že či niekoho áno a nikoho nie, ale to sú veľmi malinké dotyky no, vlastne. s týmto svetom. Keď sme sa bavili úplne v úvode o tom, že niektorí ľudia majú zo zubárov nejaký strach o tej bolesti, vy ste mi povedali, že to už dneska tak nefunguje. Uh -huh. Ja som možno z tých báčov, ako ste ich nazvali. A uh ja sa bojím. -huh. Všetkého boja? A ale... porašila sa spýtajte, jak ja sa bojím. My sa bojíme všetko. Akože ja som, Ale akože je pravda, že on ma presvedčil, že to není, že to není treba. Ale sme ho skočili. Tak sa už to, ja to zase na, na druhej strane viem, že to už dneska funguje inak, že všetko je s umrtvením a tým pádom toto, ale už niekedy... No, ve, toto je boj medzi rozumom a tým predsudkom a tým, tým tou emóciou, hej, že rozum vám hovorí, nemusíš sa báť, veď to neboli a naozaj to neboli. Ale je to v ľuďoch, je to, je to intim, intimná záležitosť, ako je to vaša pusa a musíte byť taký ako nehybný a otvorené, už sa nemôžete nič povedať, ste tak ako, že majetkom toho zubára na tú chvíľu. A ale z biologického tak. hľadiska z biologického hľadiska uh, patria ústa medzi uh, do kategórie že uh, ohrozenie, pretože tadial vám ide vlastne kyslík do plúc, tadial vám ide jedlo a podvedomie mm. uh, a tá nemohúcnosť toho sedenia v kresle vlastne z vás robí takého akože chrobáčika, ktorý je bezmocný. A to podvedomie, akože veľmi sa tomuto bráni, hej, to, takejto situácii. To znamená, že to, keď som spomínal tie výskumy, tak tam až 20% tých prieskumníkov hovorí o tom, že, že je to na úrovni až uh, ľahkých panických stavov u, u tejto skupiny ľudí, ktorí to všetko racionálne chápu, rozumejú mm. a tak dále, nevedia cez túto bariéru prejsť, pokiaľ im teda nedáte nejakú, nejaký taký úsmevný džúsik. Ale... Ale je pravda, že potom existuje, lebo my sa teda naozaj hlavne týmto veľa zaoberáme, hej, hĺbkou toho, že aké typy ľudí a akým spôsobom ich máme oslovovať, aby sme ich podporili v tom, aby dokázali túto mentálnu bariéru prejsť, pretože na konci dňa my už vieme, že teda tá bolesť áno, ona vždycky bola, bude, ale akým spôsobom to zracionalizovať tak, aby došlo k tomu kúpnemu rozhodnutiu. K tomu, že teda idem práve sem a nie inám. Prečo to tak je? A to je, to je tá mágia, ktorá okolo toho, ktorou sa my tak akože zaoberáme. Chápem. V prvom rade s tým bátim sa toho, tak ja keď som sa pripravoval na toto, som sa snažím a vždycky pri takýchto mojich hypotézach si hovorím, že no dobre, ty sa síce možno, že akože bojíš, respektíve ja zase nepoviem to tak, že sa bojím, ale že neteším sa na to, ako napríklad na to, keď idem ku kaderníkovi, som OK, hej, sa teším, sedieť, oddychnem si ale ku Zubarovi sa neteším, hej, prežijem, ale že potom si poviem, že však, ale čo, možno, že väčšina ľudí s tým vôbec dneska nemá problém a sú s tým OK. A, takže to je to prvé, že neviem, koľko tých ľudí má z toho obavy. Ja si myslím, že to bude nemalá časť, ale neviem, či prevažná alebo menšinová. Ale smerujem k tomu e, už dlho, že predstavme si, že už niekoho ste akože získali za klienta. A teraz asi to, v ideálnom prípade je tak, že chcete, aby tam proste chodil s nejakou frekvenciou, hej, minimálne raz ročne nejakú prehliadku a tak ďalej, tak ďalej, ale optimálne asi aj na všetky ďalšie veci, ako je neviem, dental hygiena, bielenie zubov, neviem čo, aby mal ten krásny úsmev. Je v silách marketingu niekoho presvedčiť, aby tam prišiel častejšie? Alebo mm. to je už úplne úloha niekoho iného? To, v tej že tá, na, tam naša, akoby, naša práca je predtým, je, je priviesť ho tam, zbudiť tú dôveru. A keď príde, on, on to potrebuje zažiť. A keď máte dobrú skúsenosť a e, získate tú dôveru, tak už, už nie je problém. My, my, ako toto nie je náš problém, hej, tie opakované návštevy. Keď už u, u nás klient je, tak chodí k nám rád. Potrebuje to zažiť. Hej, potrebuje mať dobrú skúsenosť. Čiže vy už nemusíte nejakým spôsobom s ním komunikovať, nie, nie, neviem... To už komunikuje lekár, recepcia, recepcia e to je práve to tých o, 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 ostatných, m, ostatné P, hej. A toto ma vedie k takej zaujímavej veci, že vlastne v iných svetoch, v iných segmentoch, povedzme, že firmy niektoré majú, že salesakov alebo account manažerov, alebo teda nejakých predajcov a tak ďalej a tak ďalej. A u vás vlastne týmito salesakmi v konečnom dosledku sú tí zubári samotní a zubárky. Nie? Že oni by mali tomu človeku povedať, že zdá sa mi, že by sa ti zišlo, neviem, vybieli zuby, alebo to máš zubný kameň, že dentálna hygiena. Že je to tak, že súčasťou toho marketingu značky sú vlastne aj potom oni. A... Môžem. Môžete, môžem. Môžem no. ja, tak ja, ja, takto, že ono, presne tak, že je to, je to tak, že ten... Klient ak príde, tak kľudne tomu môžeme hovoriť, že ja neviem, že zážitkový marketing, ale nechcem to teda dostať na úroveň nejakého relaxu a tak, ale je to zážitkové v tom, že my sa snažíme všetkým, ako to je ako je urobený, celá tá choreografia toho príjmania, rozprávania a tak ďalej, akože až po to usadenie a rozprávanie sa s klientom a informovanie ho o tom, že čo sa mu bude diať, a ako sa vlastne predpripravuje budget na to, keď je nejaký väčší zákrok, tak sa s ním rozprávať a tak ďalej. Čiže celý ten uh, servis okolo toho je veľmi dôležitý a samozrejme nehovoria o tom, aká je tam vôňa tej čistoty a, a tak ďalej. Čiže tam veľa faktorov, ktoré pôsobia na toho človeka, aby bol presvedčený, že môže postúpiť svoju dôveru. Ináč toto je akože veľký fenomén. Akože my e, o fenomene dôvera, to je akože proste v marketingu jeden obrovský veľký koláč, hej, že proste my nemáme problém zobrať malé dieťa a odniesť ho nejakým cudzím ľuďom do škôlky a im ho odovzdať proste to najdrahšie, čo máme, mm -hmm. ale potom ísť a odovzdať dôveru nejakému <laughs> e, zubárovi, tak tam máme proste problém, lebo nás to bolí. Nemáme problém odovzdať dôveru, s dôverou svoje auto nejakému automechanikovi, kto vie, čo sa tam deje, hej, že aké sú nám tam mm. dajú súčiastky nedajú. Dôvera je fascinujúci fenomén v odbore e, opatrovateľstvo, medicína, zdravotníctvo. Toto je proste gro keď sa týmto začnete zaoberať, tak tam vlastne zistíte, že čo všetko až do akého nuancu a detailu máte to urobiť tak, aby ten človek na konci, keď odíde, tak si povie, že OK, nie je to niečo, čo chcem opakovať každý deň, ale nemám z toho zlý zážitok. Ak sa toto stane, tak ste stratili klienta. Čiže nie je to len o lekárovi. A dokonca nefunguje ani to, keď veľmi proaktívne by ste zo zubárov robili akože selsákov, typu, že no, potrebujete tu ešte toto vyčistiť a tak ďalej. My máme jeden akože jedno šťastie z tohto hľadiska je, že to je živý organizmus, ktorý sa mení. To znamená, že tí ľudia, vy vekom sa vám to tam celé ako keby stále nejak, je tam dynamika, vy to potrebujete tam ísť. Tú držbu potrebujete. Tú, tú Čiže my nič nemusíme ponúkať, akože tam len my máme urobiť to, aby ten človek sa chcel vrátiť, lebo nám verí. A vlastne my no. by sme sa ani nemali baviť o marketingu, lebo to je tak obrovský pojem. Tak, my no. by sme sa mali rozprávať o komunikácii, lebo naozaj o tom toto celé je v zdravotníctve obzvlášť. Ako sa s tými ľuďmi rozprávame. Či na webe, ako to napíšeme, či na Facebooku, ako im odpovieme. Ako sa im prihovoríme, ako sa recepcia prihovorí, ako lekár sa prihovorí. O komunikácii to je až, veľmi A všetko to musí byť vlastne akože veľmi kompaktné. Hej, to znamená, že medzi tým, čo my e, píšeme a medzi tým, čo ten človek tam zažije, tak tam nemôže byť priepas. To akože, musí sedieť. He, to musí sedieť no. Čiže e, v prípade Andrejky je to teraz tak, že ona je už vlastne akože full timeovo e, akože ponorená v tom. A proste tie procesy vychytávame že do úplného detailu. Hej, že, že vychytávame také akože veci. A samozrejme neexistuje jeden univerzálny klient, zákazník, pacient. Proste čo človek, to iný príbeh, to iný problém, to úplne individuálny prístup. Hej. Čiže je to, je to taký akože celkom veľký, veľká výzva. Chápem. Uh, vy ste povedali, že to už nie je marketing, to si dovolím s tým nesúhlasiť, lebo to podľa mňa je ten produkt práve, ale ako ďaleko Služba. vlastne alebo služba. Mm. Ako ďaleko? Teraz nechci, ja neviem, ako to mám nazvať, že vás pustí doktor Šil pri práve ovplyvňovaní toho produktu alebo teda pardon, tej služby. Keď e, o tom hovoríte a, a vidím, že to znie jednoducho, hej, že a viem, že za tým asi je, že kopec vychytávania mm. Šili čo, ale že ako ďaleko do tohto vlastne má čo povedať človek, ktorý má na starosti marketing. Um, tu treba rozlišovať medicínsku časť a tú komunikačnú časť. A uh, ako ďaleko nás pustí? Uh, pustí nás ďaleko, pretože nás pozná s Martinom a pretože tá dôvera funguje. A my sme to vždycky hovorili, že doktor Šil je, že máme šťastie, lebo je to osvietený klient. Um, my by sme sa mohli o veľmi veľa vecí snažiť, keby sme na druhej strane nemali poslucháča. Keby sme nemali klienta, ktorý počúva, ktorý sa pýta, ktorý je vnímavý a ktorý chce robiť tú prácu výborne, nadštandardne. Čiže on nás pustí ďaleko. A tá osvietenosť spočíva jednak v počúvaní, jednak ale aj v ochote investovať aj do vecí. Mm -hmm. veci. Akože musím povedať, že Párkrát sme teda vyskúšali niečo, čo dnes z odstupu rokov považujem za blbosť. Napríklad? A pfú, to, toto, že teraz... Uh a asi takýto detail neviem, akože, ale to boli skôr také akože nejaké pokusy, že čo s tým... Napríklad to, čo s týmto... spolupráce, s akože medziodborové spolupráce sme skúšali áno, s inými klinikami, a, ale to proste to nefunguje. Ale napríklad skúšali sme, akože za, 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 za hlúpost považujem, práve že sme sa zabrali e, strachom a skúšali sme ponúknuť službu psychológa mhm. to a to sme proste akože vyňunkali, prichystali, urobili e, verili sme tomu, a keď sme to spustili, tak proste, čiže medzi tým, čo nám ľudia hovorili a medzi tým, ako sa nakoniec správali, bol proste totálny rozdiel tá služba. Akože... Čiže vlastne oni, no. oni, oni sa, oni sa boja, ale až tak strašne sa neboja zase. Hej, hej. Hej. No, čiže, čiže, čiže akože máme osvieteného klienta, ktorý nás proste rád s nami debatuje. To, to je veľmi dôležité. On tiež má akýmsi spôsobom rád aj komunikáciu a marketing. To znamená, že e, je tomu otvorený. A, a samozrejme potom ešte tam je veľmi dôležitý ten prvok toho, že on je naozaj taký ako vizionársky orientovaný človek. To znamená, že ak chce posúvať ďalej tie hranice toho samotného medicínskeho, tak potrebuje ako keby spolupracovať aj z, na úrovni toho marketingu. Takže ta, tam toto je jedno z... Za tých, ja neviem skoro 30 rokov, čo som motám okolo marketingu, tak už dnes viem, že môžem na prstov jednej ruky povedať, že mám snať piatich klientov, o ktorých môžem povedať, že som ich stretol a dodnes s nimi robím a sú osvietení a proste veľmi radi do toho idú a sú otvorení takýmto rôznym hĺbším diskusiám a hĺbšiemu prístupu k tomu, hej? lebo akože nič horšie pre marketing ako povrchnosť neexistuje. Môžem sa vás pýtať aj na konkurenciu, či nemám sa radšej pýtať? A čo by ste sa spýtali? Ja dve veci som chcel, jedno z toho je také, dúfam, že ste zachytili, bola taká v mojej marketingovej bubline známa kampaň ortodoncie Klosterman, dúfam, uh -huh. že som dobre povedal, ktorí mali takú billboardovú kampaň, ktorá vyhrala dokonca nejaké ceny a to bolo s nejakým známym ksichtom nejakého človeka, uh -huh. Pamätáte si ano. to alebo nie? Áno, ale to bola, uh, to bola, bola taká krátka krátka kampaň a, a keď sa pýtate ľudí z branže, tak tí ľudia z branže si to všimli, ale keď sa spýtate ľudí, uh, keby ste urobili prieskum, tak tam by bolo zaujímavé, uh, či, či si to pamätajú ľudia a či to spravilo to kúpne rozhodnutie, lebo uh, tento hráč uh, už nikdy nekomunikoval odvtedy. A nemal to pokračovanie, bolo to len taký výstrel, taký pokus. Skôr mám pocit, že to bola taká, akože, že agentúra si urobila uh, ako čerešničku. Ale ako to fungovalo, toto, toto by ma celkom aj zaujímalo. na konci dňa klient posudzuje uh, na konci mesiaca vždy s tým, koľko máme klientov. He. Proste my máme akože veľmi z tohto hľadiska pomerne jasný, uh, jasný vzťah. To znamená, že my na takéto uh, nejaké, akože pre mňa je to príjemné to vidieť, že také čosi sa stane a tak ďalej, aj každému fandím, ale musím povedať, že ešte kedysi dávno, keď som chodil aj na festivály kreativity uh, do Cannes, tak uh, videli sme fantastické kampane uh, niektorých ruských bank, ktoré o dva roky zanikli, hej, čiže proste boli výťazné a proste hmm. tá kreativita môže byť nádherná, noblesná ale ona aj v danej chvíli asi pravdepodobne urobí nejakú prácu. Ale otázka je, že či je to dlhotrvajúci efekt. efekt, systém, ktorý proste pracuje ako taký dobrý namazaný stroj. Čiže my z tohto hľadiska skôr ideme teda tou cestou toho veľmi dobre namazaného stroja. A ja som tou konkurenciou nechcel skončiť len pri tejto otázke, mm -hmm. ale chcel som sa spýtať, že ako veľmi riešite nejakú nejaké porovnávanie s konkurenciou. A teraz urobím to, čo mi už niekto vyčítal, že nepoložím len jednoduchú otázku, ale rovno poviem príklad, že pamätám si z práce pre napríklad očné kliniky, že vo veľa reklamách sa porovnávali v nejakom parametri, napríklad v kto má lepší výkonejší ten a laser. My vám na oči. rovno povieme, že sa neporovnávame. A že my toto sa určite, nie. Absolut, určite nie. Nie sa to, akože je to, že vaše presvedčenie, alebo že sa to nedá, alebo že prečo sa neporovnávate. Um, je to vec hodnot, uh, hodnot takých akože, tak. že proste ne, my si myslíme, že je pretrh dobré, keď je tu veľa kvalitných a dobrých zubárov a nemyslíme si, že je tu veľa kvalitných a každý, kto akým spôsobom k tomu ide. My sme máme taký zážitok Andrejka pamätáte, keď otvorila napríklad Interklinik, urobila akože veľkú kampaň a, a vtedy sme mali taký troška pocit, už keď sa pýtate na takéto pikošky, tak vtedy sme mali taký troška pocit, že nás tak vykradli ako kreatívne. My sme mali akože pár, pár mesiacov. Sme tam cítili. Cítili sme tam proste farebnosť, aj všetko sme tam cítili. A výsledok bol ten, že ich pomerne dosť mohutná kampaň e, nám dvihla akože čísla. Hej? Čiže my sme veľmi radi, keď konkurencia komunikuje. A nie je treba sa porovnávať, my mm, sme napokon boli tí, ktorí začali komunikovať e, v somatológii. To, to sme my, ktorí to začali. Tak, ja už neviem, v ktorom roku už pripadám teda. To ste povedali, 15 rokov, ja som sa tak akože zamýšľal, to tak bude, hej, no. Tak, hej, čiže... my, my sme sa stretli s doktorom, keď on mal jedno kreslo, ff, hej, a sme sa akože, a, a on už vtedy no. mal ambíciu proste e, narábať s komunikáciou, s marketingom a odtedy, naozaj my sme presne ten príbeh, kde sme si tak už vzájomne ako keby pomohli k tomu, k tomu rastu. Hej, čiže a, tato... a nám sa to deje, že, že sme kopírovaní. Ja. A, a my to vieme, my s tým počítame. A, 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 je to OK, je to normálna vec. Hej. V Trnave. Uh, nejaká takáto klinika nám úplne, že akože pre, prevzala webovú stránku, ale takže akože texty, fotky, piktogramy, všetko. Farby, všetko. Farby všetko. <laughs> Farby všetko. Štruktúru. Svie proste museli písať. <laughs> tých lídrov trhu väčšinou. Uh, uh, toto, kopíru. toto postihne, no. Takže, Neporovnáme sa, neporovnávame. Sa. Ale, ale takto, že nerad by som, aby z toho vyzňovala nejaká arogancia. Je to naozaj akože vec hlbokého hodnotového presvedčenia, že my hľadáme svoje nové cesty, trápime sa s tým, ako to vlastne akože posúvať, tak. ako byť dobový, aktuálny, ako vlastne žiť z, z, pre tých ľudí, pre ktorých sme určení. A úprimne, ako, keby sme mali strácať energiu ešte sledovaním tým, že kto čo robí. Fantázia, každý, každému nech sa darí, každý na to ide ináč. To ja si pamätám ešte, keď som bola ešte študentka, som bola mm, v Anglicku a si pamätám taký obrovský nápis na stene, že do not imitate, innovate. No. Mne to tak aj zostalo v hlave, že, že to je fajn, keď uh, si tú hlavičku trošku viacej potrápiš a, a skúsiš vymyslieť niečo nové, niečo urobiť inak. A o to sa my snažíme, urobiť to dobre urobiť to. Aby tomu bolo rozumieť, čisto, jasno. A potom to aj dodržať. To je perfektné podľa mňa na záver, čo ste povedali. A moja posledná obligátna otázka na vás je, že čo si dnes dáte na obed? Či teda idete spolu, alebo my sme, my sme to tak presne vymysleli. Tak raz ste mu dali otázku pánovi Knutovi, že, že ma musí pozvať. Áno, áno. No, <laughs> to... Myšlenka je taká, že keď skončíme, ideme na ulicu a keď nájdeme nejakú reštauráciu, tak tam zapadneme a uvidíme, čo bude v plne. Čo nám cinkne do nosa. Super. Tak. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme. sme radi, že ste nás pozvali. Ďakujeme.